Príjemné popoludne, vážené dámy a páni. Témou dnešnej tlačovej konferencie je odprezentovať ďalší krok, na základe ktorého je zrejme, že sme svedkami zásadnej otočky v zahranično-politickom smerovaní Slovenskej republiky. Tým konkrétnym príkladom je postoj vlády Slovenskej republiky a ministerstva zahraničných vecí k prezidentským voľbám v Bielorusku, ktoré, ako viete, prebehli minulú nedeľu. No, ironicky by som mohol povedať, že sme s veľkým napätím čakali, aký bude výsledok, ale dopadlo to tak, ako už 7-krát od roku 1994, kedy sa k moci dostal prezident Lukašenko. A na to, aby sme pochopili tú zmenu, o ktorej chcem hovoriť, sa vrátim do obdobia spred 4 rokov, presnejšie do leta 2020, kedy si viacerí budete pamätať, že samozrejme aj vtedy boli zmanipulované voľby, ale nasledovali naozaj mimoriadne represie zo strany Lukašenkovho režimu. Pamätáme si naozaj masívne perzekúcie, zatýkanie naozaj občanov, ktorí bezprecedentným spôsobom demonštrovali proti týmto zmanipulovaným voľbám. Odvtedy je v Bielorusku viac ako 1200, hovorí sa o 1500 politických väzňoch. Prebiehajú naďalej tieto represívne akcie voči akémukoľvek občianskému pohybu. No a samozrejme, že všetci tí, ktorí sa chceli uchádzať o post prezidenta Bieloruska, sú buď v exile, alebo vo väzení. No a vtedy, v roku 2020, prišla veľmi jednoznačná reakcia celej Európskej únie, dá sa povedať celého slobodného sveta, na tieto zmanipulované voľby v Bielorusku. A súčasťou tejto reakcie bola vtedy aj Slovenská republika. Považovali sme to, zhodou okolností som bol minister zahraničných vecí, za veľmi dôležité. Za otázku hodnotovú a dôležitú pre Slovensko. Takže nasledoval úplne jasný a zreteľný postoj vtedajšej vlády Slovenskej republiky. No a tu sa dostávame k meritu veci. Aký je postoj vlády Slovenskej republiky a ministerstva zahraničných vecí dnes? Zámerne som čakal 3 dni od nedele, či vôbec a akým spôsobom sa k týmto zmanipulovaným voľbám v Bielorusku vyjadrí minister zahraničných vecí Juraj Blanár a ministerstvo zahraničných vecí. No, vyjadrili sa tak, ako sme bohužiaľ predpokladali, to znamená, že od nedele je vlastne ticho. Je ticho, ale v podstate aj zatlkajú, že v pondelok na Rade ministrov zahraničných vecí to bolo Slovensko a Maďarsko, tento tandem, ktorý je trojským koňom Kremla v Európskej únii, zablokovali spoločné stanovisko Európskej únie, ale nemajú ani toľko odvahy, aby o tom informovali slovenských občanov. Ale to ticho zo strany slovenskej diplomacie je veľavravné. No a trošku tak tiež nadľahčím, že dnes sme sa teda dočkali prerušenia tohto ticha od nedele zo strany ministra zahraničných vecí Juraja Blanára, ktorý po 3 dňoch dokázal dnes dať zásadné stanovisko, keď sa vyjadril alebo blahoželal azijskému kontinentu k novému kalendárnemu roku. Takže to len tak na odľahčenie k tomu, aké zásadné stanoviska dáva slovenská diplomacia. Ale vážne, pripomeniem len to, že vtedy sme reagovali na túto situáciu pred viac ako 4 rokmi tak, Slovenská republika, že sme znížili úroveň diplomatického zastúpenia. Inými slovami, odtedy Slovenská republika v Minsku až do dnešného dňa nemá veľvyslanca. Toto je v diplomácii bežný, ale zásadný krok, kedy chcete dať určité stanovisko tej prijímajúcej krajine, a to bolo úplne zrejme, že sme vtedy nechceli legitimizovať prezidenta, ktorý sa dostal k voľbám, prezidenta Lukašenka, ktorý sa dostal k moci cez manipulované voľby. Takže toto bolo to stanovisko. A dnes, dámy a páni, ešte pripomeniem, že odtedy žiadna krajina s výnimkou Maďarska nevyslala do Minska svojho veľvyslanca. No a dnes slovenská diplomácia nielenže mlčí už 3 dni, ale my ideme na tieto po 7-krát zmanipulované voľby, cez ktoré sa Lukašenko dostal opäť k moci, poslať do Minska ešte špeciálny dar. Špeciálny dar v podobe toho, že ideme naše vzťahy povýšiť. To znamená
opäť tam ideme poslať veľvyslanca a ako už prebehlo tlačou, je zrejme, že je na pozíciu veľvyslanca v Minsku nominovaný pán Jozef Migaš. Ešte raz pripomínam v hodnosti veľvyslanca. Doteraz žiadny veľvyslanec, lebo sme nechceli legitimizovať Lukašenka, teraz tam idem poslať plnohodnotného veľvyslanca. Ja sa k osobe pána Migaša vyjadrovať nebudem, lebo je to známy človek zo slovenskej politiky, ale predsa len, čo nemožno obísť mlčaním je, že pán Migaš, ktorý už veľvyslanec v Minsku bol, po týchto represáliách zo strany Lukašenkovho režimu v roku 2020 prijal z jeho rúk najvyššie štátne vyznamenanie. Takže takéhoto človeka ideme poslať do Minska. Rovnako je veľavravné to, že ten súhlas s vyslaním, ktoré dáva hostiteľská strana, tzv. Agreement, dostal podľa medializovaných informácií v priebehu niekoľkých dní. Dámy a páni, takýto súhlas je výsledkom preverovania danej navrhnutej osoby. Ja som bol veľvyslancom 3-krát a normálny čas je možno 4 týždne, 6 týždňov je taký obvyklý čas a keď dostanete agrement v priebehu 2-3 dní, tak ako je to v prípade pána Migaša, no tak to je jasný a zrejmý odkaz, no, že oni ho vnímajú ako svojho človeka. Toto ja považujem naozaj za nehoráznosť, takúto nomináciu posielať do Minska a chcem vyzvať ministra zahraničných vecí Juraja Blanára, aby túto nomináciu stiahol. Rovnako chcem požiadať ale prezidenta Slovenskej republiky pána Pellegriniho, aby nepodpísal poverovacie listiny pre pána Migaša. Nechce sa mi veriť, že by pán Pellegrini bol spokojný s tým, že by jeho vizitkou bolo, že tieto ním podpísané poverovacie listiny budú odozdávané pánom Migašom do rúk prezidenta Lukašenka. Nechce sa mi veriť, že chce vidieť svoje poverovacie listiny ako akt, ktorý je veľmi dôležitý, prezident Pellegrini v Minsku. Na tieto kroky vyzývam ešte raz ministra zahraničných vecí Blanára a pána prezidenta Pellegriniho. No a dámy a páni, ja hovorím o Bielorusku, ale v podstate hovorím o Slovensku, lebo to je aj tento krok, na ktorom jasne demonstrujeme zmenu zahranično-politického smerovania. Ono je to na konci dňa o Slovensku. Je to o tom, že aj takýmito krokmi, ktoré sa môžu zdať malé, ale sú zásadné, vláda odkláňa Slovensko od Európskej únie. Veď žiadna krajina nemá okrem Slovenska a Maďarska takýto postoj k bieloruskému režimu ako my. Preto, dámy a páni, budeme aj na takýchto príkladoch pripomínať ten nebezpečný výrok podpredsedu Národnej rady pána Gašpara, ktorý mu budeme stále pripomínať. Povedal, že si treba ponechať otvorenú možnosť odchodu Slovenska z Európskej únie. Čím nervóznejšie na to budú reagovať, tým viac to budeme pripomínať. A budeme to pripomínať preto, lebo je to nebezpečné, je to obrovský hazard s krajinou, je to otvorenie Pandorinej skrinky. A chcem sa zastať aj občanov Slovenskej republiky preto, lebo im je teraz zo strany vlády a s veľkým prekvapením registrujem aj zo strany prezidenta akýmsi spôsobom vyčítané, že sú údajne manipulovaní na námestiach, keď bezdôvodne manifestujú alebo vyjadrujú svoj postoj za Slovensko v Európe. Dámy a páni, občania Slovenskej republiky nie sú dezorientovaní. Občania Slovenskej republiky sa boja. Boja sa, že vláda Slovenskej republiky, predseda vlády sa zastane podpredsedu Národnej rady, ktorý hovorí o možnosti vystúpenia z Európskej únie. Za toto nie sú zodpovední občania. Naopak, vďaka občanom tu znie veľmi silný hlas toho, že takýto hazard je absolútne nezodpovedný. A chcem preto aj z tohto miesta vyzvať premiéra Slovenskej republiky, aby celú situáciu sa pokúsil vyriešiť tým, aspoň ukludniť ľudí, že jednoducho sa od výroku podpredsedu Národnej rady Tibora Gašpara, ktorý hovorí o možnosti vystúpenia, dištancoval. Toto je minimum, čo by mal urobiť a pán Gašpar je politik
tiež by mal sa pozrieť do zrkadla a uznať, že to, čo povedal, je naozaj mimoriadne nezodpovedné. Je to hazard, preto urobíme v progresívnom Slovensku a verím, že s celou opozíciou všetko a s občanmi Slovenskej republiky, aby sme vláde vysvetlili, že tu treba proste zastať a prestať s takouto nezodpovednou politikou. Dámy a páni, mám ešte jeden bod na tlačovú konferenciu, kde chcem sa vyjadriť k téme tranzitu plynu a konkrétne v súvislosti s avizovanou cestou predsedu vlády do Bruselu, ktorá má byť zajtra. Podľa našich informácií má byť dosiahnutá dohoda o tranzite azerbajdžanského plynu cez územie Ukrajiny. No, k tomuto chcem povedať, že bingo, pán premiér a celá vláda. No, podarilo sa a podarilo sa to preto, lebo sa začalo diať to, čo my hovoríme od začiatku. Totiž aj prezident Zelenský, keď sme boli my na návšteve v Kyjeve, povedal celkom zreteľne, že od začiatku Slovenská republika vie veľmi dobre, že ukrajinská strana je pripravená hľadať riešenie pre tranzit neruského plynu. Takže toto je to bingo, že sme konečne pochopili. A chcem povedať aj to, že nebyť toho, že vláda zaspala, keby vedela veľmi dlho, že končí tranzitná dohoda, keby nebola zaspala a nevytiahla účelovo túto vec ku koncu roka, keď už bolo tak povediac po funuse, tak sme tu nemuseli mať tieto manévre o tranzite plynu, keby sa bolo rokovalo tak, ako sa rokuje teraz so zapojením Európskej komisie. Keby sme hľadali riešenie, kde od začiatku je jasné, že môže ísť o neruský plyn, tak sme naozaj mohli mať ušetrené toto obrovské napätie a mohli sme mať aj ušetrené to, čo premiér robí veľmi nezodpovedne, keď rozbíja vzťahy s Ukrajinou. Chcem teda povedať, že je dobre, že k takejto dohode dôjde, ale na celej veci, a teraz to je tá podstatná vec, sa nemení jedno, totiž veľmi pozorne treba sledovať slova premiéra, ktorý aj teraz na výbore, ktorý bol v Národnej rade, stále hovorí o tom, že on má záujem o ruský plyn. No tak v tejto situácii hovoriť stále o ruskom plyne neznamená nič iné. Len udržovať závislosť Slovenskej republiky na plyne z Ruskej federácie, ktorá túto komoditu používa ako politický a samozrejme ekonomický nástroj. Preto opäť výzva predsedovi vlády, keď zajtra pán premiér bude v Bruseli, tak je to najlepšia príležitosť začať naozaj robiť seriózne kroky, ktoré nás zbavia tejto závislosti, prestať jednoducho kolenačky udržovať Slovensko v závislosti od ruského plynu. A chcem dať do pozornosti predsedovi vlády aj to, že v Európskej únii existuje platforma na spoločný nákup plynu, takže je najvyšší čas sa do toho zapojiť, pretože je v záujme Slovenskej republiky samozrejme dostupnosť cien, ale tvrdím, že ak budeme súčasťou spoločného úsilia Európskej únie zbaviť sa závislosti od ruského plynu, tak to bude len a len dobre pre Slovenskú republiku a naše aj ekonomické záujmy a energetickú bezpečnosť. Ďakujem pekne, toto boli moje stanoviská alebo uvedenie príkladu toho, ako vláda točí našu zahraničnú politiku a vidieť to na tom postoji, nepostoji k voľbám v Bielorusku a takisto som považoval za dôležité to zasadiť do domáceho kontextu, pretože ešte raz toto sú tie kamienky do mozaiky toho, ako vláda vzdialuje Slovensko od Európskej únie. No a napokon zajtrajšie rokovanie premiéra o plyne. Ďakujem pekne za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Ak nie sú, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a pozdravujem vás všetkých a teším sa opäť na